červenej trničky. Pozrite sa, praví kulinári, oh yeah. Vedia, ktoré časti človeka sú proste jednoducho najdelikátnejšie. Sa strašne ľúbi, ako zbieram miliardu predmetov a všetko mám plný vak, čiže je to úplne zbytočné. Ale bože, vieš čo, musím sa ja pozrieť, že či mi to automaticky presúva do tej skríše, keď má plný vak, alebo ako tá skríša, alebo ako tá zásoba tam funguje, pretože... OK, jednoznačne, máme dosť zelených listov. A teraz to môžeme ísť hodne z našej ušnej kulinárke, aby sa nám zotavila a mohla nám každé ráno, ako vravím, robiť ušný pudínček. Ja vždycky mám rád taký dobrý vymixovaný ušný pudínček. Hlavne s kvapkou ušného mazu na vrchu. OK, toto bolo dosť nechutné aj pre mňa, popravde. Ty vole. S takýmito poznámkami som mal prestať. Fuck you!